No vidíš, a jsme tu. Tu se učí a dětičky cvičit a tancovat. Tak choď. Potom mě nudí to, Jozef, já se bojím. Prosím tě, a čoho? Tě tu Věru přece poznáš a dětiček si se nikdy nebála. Doufám, že se mi vrátíš jako prima balerína. Bež. Dobrý den, děti. Dobrý den. Vidím vám novou kamarádku. No, bambulka, představ se děťom. No tak. Hádám, víš, jako se voláš. No tak se pěkně představ. Vidíš, že dívčatá na to čakají. Čo je to dnes s tebou? Naposledy, když jsem byla u vás, nebyla si takáto tichá. Ona se asi hambí. Ale čože by se hambila? Však se nás nehambíš, bambulka. Lebo ano? Tak potom bude, hádám, lepší, jak si sadneš na tam tu lavičku. Kým sa osmíliš, dobre? Poďte, deti, ukážeme bambulke, že sa nehambíme. Najprv sa poprechádzame dookola, urobíme kruh. Raz, dva. Ujo, klavirista nám zahrá do rytmu. Raz, dva. Raz, dva. Obrovský kruh urobíme, deti. Pridáme si ruky. Raz, dva, tri, štyri, dolu, dva, tri, štyri, hore, dva, tri, štyri, dolu, dva, tri, štyri. Na špičky dva, tri, štyri, stačí dva, tri, štyri. Tak čo, bambulka? Ešte stále sa hambíš? Škoda. Mohla si tu nájsť veľa nových priateľov a všeličomu sa priučiť. No ale keď sa nás hambíš, bude azda lepšie, ak pôjdeš domov a vrátiš sa, keď ťa to hambenie prejde. Dieto Jozef, poďme domov! To sa vám už skončila hodina? Neskončila, ale poďme! Čo sa stalo? Všetci sa tam na mňa dívajú. Ale takto si ma priba balerina nikdy nebude. Ak chceš vyhrať a už vo hre bojíš sa, ak chceš zaspať a treba ťa kolísať, ak ťa treba stále vodiť za rúčku, tak sa nauč so mnou túto poučku. Kto sa hambí, ten býva vždy posledný, ak chceš vyhrať, tak sa rýchlo rozbehni. Nechce viesť bábovky, len rozjenka, možno spadneš a odrieš si kolienka. Sám od seba k nikomu úspěch neprichádzal, bez odvahy nikto nič nikdy nedokázal. Ak ťa treba vytiahnuť aj na kopče, nečuruj sa, že si všetkým na posmech. Ak ťa treba všade vodiť za rúčku, tak sa nauč so mnou túto poučku. Kto sa hambí, ten býva vždy na chvoste, cez potok sa bojí prejsť aj po moste. To rozplače sa, keď mu dajú podložku, ten celý život sedí iba v brložku. Sám od seba k nikomu úspech neprikázal, bez odvahy nikto nič nikdy nedokázal. Na ramienka, na hlavičku, dolu, na kolienka, na ramienka, na hlavičku, dolu,
na kolienka, na ramienka, na hlavičku, dolu. Tak čo, bambulka? Preca si prišla medzi nás? Prišla. Tak vítaj. Už sa nehambíš? A chcete vedieť, ja sa vôbec nehambím. Iba čo? Iba som rozmýšľala na jednu pesničku. Ja keď rozmýšľam, nemôžem rozprávať. Chvíľou si chcela zútekať. Ale to som nebola vôbec ja. Určite si na lavičke trochu zdriemol a sníval sa ti nejaký smiešný sen.